Milí poslucháči Rádia Mária, pri počúvaní relácie Sila ženy a matky vás víta Ľuba Struková. Mojím dnešným hosťom je známa moderátorka rannej show v Rádiu Melody, Táňa Sekej. Vítajte u nás. Vítam, ďakujem. Dnes sa budeme rozprávať na tému radosť, ktorá znie éterom aj životom. Tá radosť. Prihovárate sa vašim poslucháčom prostredníctvom rádia a za mikrofónom rozdávate dobrú náladu. Môžem to potvrdiť. Ľudia vás vnímajú ako usmiatú a plnú energie. Je to vaša povaha, nastavenie alebo vedomé rozhodnutie? No, ja si to uvedomujem, že keď vojdem niekam do miestnosti a ma ľudia nepoznajú, takže pôsobím tak jak taká šišina, ja to hovorím. že taká som, že keď sa ma postaví, čo mám, že aj taká rýchla som, aj také rôzne čudné pohyby robím a chápem, že to môže na ľudí pôsobiť, že som strašne veselý človek. A v podstate áno, som, aj sa mi tak oči smejú, aj sa tak cítim, ale sú situácie v živote, keď, viete, ono sa tak zvykne hovoriť, že tí najveselší ľudia sú vlastne tí najsmutnejší, že možno tak niečo akoby skrývali, alebo tak môže byť, že toto trošku sa týka aj mňa, že ja mám samozrejme aj také obdobia, keď mi nie je vôbec do smiechu a ani sa s nikým nechcem vidieť a určite by to aj moji takí najbližší z mojej rodiny vedeli povedať, že presne, že to, jak ťa vnímajú ľudia, že aká ty si veselá a šťastná a stále usmiata. Takže no to by ťa mali vidieť doma, keď ťa nahnevajú deti. Ale niekedy. Skôr. No, takže viem byť aj nahnevaná. A takým najväčším zdrojom tej vašej radosti vlastne, že z čoho to tak možno plynie? To ťažko povedať. Ja strašne mám rada ľudí. Ja sa veľmi rada stretávam s ľuďmi. Stáva sa mi, že ma oslovia a takí sú ostýchaví, že či veď to sa vlastne stalo aj nám dvom. My sme sa stretli na krste knihy a tiež ste tak za mnou prišli, že ja vás poznám a tak ako tak ani ste nevedeli, že či sa mi môžete prihodiť. A ja sa z toho strašne vždy teším, keď ma niekto tak ako spozná, tak sa tak cítim, že ježiš, že niekto ma pozná, to je krásne. Taký dobrý pocit. Áno, ja sa z toho veľmi teším. Takže nabíjajú ma ľudia, hej, takí, áno, samozrejme musia byť milí. Lebo samozrejme vieme sa stretávať s rôznymi ľuďmi, ale možno aj tým, aká ja som, tak k sebe priťahujem skôr takých veselých ľudí, že mám šťastie na toto. Áno, že na dobrých ľudí. Áno, myslím, že tých je viac. Že si tak stretnem skôr takého asi veselého človeka, k sebe pritiahnem ako takého nejakého smutného. Keď prídeme do toho vašeho pracovného prostredia, vlastne do vášho rádia, tak s vašim kolegom Lukášom tvoríte takú moderátorskú dvojicu a tak vidieť možno aj tak na prvý pohľad, že naozaj si rozumiete. No, my sa veľmi dlho poznáme. My sme spolu vlastne robili ešte v predošlom rádiu. Ja môžem hovoriť tie značky rádií normálne? No však tak nejako. Ale dobre, myslím si, že takže aj my sme sa predtým stretli v takom rádiu, ktoré hralo takú pomalú hudbu, takú jemnú. A tam sme spolu začali tvoriť moderátorskú dvojicu. A robili sme spolu ranné vysielanie. Potom ja som na chvíľočku odišla do iného, najpočúvanejšieho komerčného rádia na Slovensku. A potom som vlastne išla na matersku a keď som sa z tej materskej vrátila, tak sme sa opäť nejak dali dokopy a teraz teda v tom rádiu, ako sme už pomenuli, čo hrá melodické piesne. Áno, to môžeme rádiť melodické. Dobre, to môžeme. Samozrejme. A tak sme sa zase dali dokopy. Čiže my fakt sa veľmi, veľmi dlho poznáme. Dokonca s Lukášom, to je taká zaujímavosť, on ma pozval na svoju svadbu a zo strany jeho manželky bol na svadbe Janko a to je môj manžel. My sme sa na tej svadbe spolu stretli, sedeli sme vedľa seba pri stole, dali sme sa do rečí a odvtedy sa vlastne rozprávame až doteraz. Takže prajem, aby ste sa veľmi, veľmi, veľmi dlho rozprávali. Pekne. My sme sa vlastne vďaka Lukášovi dali dokopy a vlastne som Lukášovi vďačná za to, že mám svojho manžela. Tak to nie každý je svojmu kolegovi možno vďačný. No. A v podstate u koho taká myšlienka vznikla, že tie vaše vysielanie, vy ste to tak oživili, že v podstate je nejaká téma, či je to už lambada, alebo je to folklor, hoci čo, nejaké 90. roky
A vlastne vy urobíte také, teda dáte potom riosku, ale také akože, poviem to, tanečné kreácie, že vytvoríte na ten daný tanec. U koho? Koho to bol nápad? Áno, my sme začali točiť také tanečné videá popri tom vysielaní. A myslím, že Lukáš ešte predtým mal kolegyňu Martinu a oni spolu tiež tancovávali. A keď som prišla ja, tak som tak hovorila, že mohli by sme vymyslieť niečo iné, však nech to nie je to isté. A skúšali sme točiť videá, lebo teraz už viete, rádio nie je iba rádio, my už tvoríme vizuálne audio, tak sa to volá, že vlastne už musíte aj vyzerať, aj pôsobiť na tých sociálnych sieťach, aby vás tí poslucháči poznali aj vizuálne, hej, tak nie len cez éter. No a tak sme začali točiť videá také skôr herecké na pesničky, akože sme herecky stvárňovali názvy a texty piesní, ale nemalo to až taký úspech. A potom sme na niečo zatancovali a to úplne akože na tých sociálnych sieťach vystrelilo, že malo to veľa aj videní a tak, to je ako v tomto svete aktuálne dôležité. Tak povedali, že no tak tancujte. Tak teraz tancujeme. Tancovali sme tak, že keď nám napadlo pre radosť, no a teraz už je to každý piatok. že už sa to z toho takého, že teraz máme náladu, poďme si zatancovať, tak sa to zmenilo na, že je štvrtok, musíme ísť tancovať. Ale nevadí nám to, aj tak sa z toho vždy tešíme. A taká tá príprava, lebo dobre ste v podstate taká zohratí ste aj v tom tanci, že rýchlo sa to viete naučiť, alebo nie je to úplne až také jednoduché, ako to vyzerá na prvý pohľad? Máme to šťastie, že sa to vieme celkom rýchlo naučiť a hlavne keď to pozerajú nejakí ozajstní tanečníci, tak si musia hovoriť, že to vážne im na toto niekto píše, že je to super, lebo to sú naozaj veľmi jednoduché kroky. A dá sa to rýchlo naučiť. Niekedy aj len improvizujeme, niekedy si nacvičíme nejaké kroky, niekedy je, že polovica nacvičená, polovica improvizácia. Takže takto, tak spolu. No, máme šťastie to, že sme takí, aj to, že on je pohybovo zdatný veľmi, že je šikovný. Však to tam aj píšu ľudia vždycky, že Loki je super. Áno, že dajú také lichotivé vlastne komentáre. No, je to také ako netradičné, že keď sa chlap vie hýbať, tak samozrejme je to také, že wow, takže tak máme výhodu v tomto, že to dobre vyzerá. Áno, že ste taký fakt, že aj teda moderátorsky spolu aj pri tom tanci. A máte taký pocit, že ľudia, keď vám píšu naozaj nejaké proste odozvy, že im to zlepšuje tú náladu? Je tam viac takých pozitívnych komentárov a dokonca aj keď stretnem niekedy ľudí na ulici, tak mi povedia, že pozeráme tie vaše tančeky, to je také super a že sa naozaj ľudia to vnímajú nás cez tie tance, pozerajú to a tešia sa z toho. Väčšinou je tam viac menej pozitívnych komentárov. No samozrejme nájdu sa nejaké, že som sa mohla inak obliecť, alebo som sa mohla naličiť, alebo by som si mala zmeniť účes, alebo niečo také, lebo tak majú ľudia pocit, že treba... Že niekedy tú kritiku asi potrebujú. Že treba druhým povedať, ako sa majú správať, ako majú chodiť oblečení a čo majú mať na sebe, aký účes. No, a nevadí. Nevadí. Akú úlohu podľa vás aj zohráva taká dobrá atmosféra v rádiu? Myslíte, že tí poslucháči to aj tak vycítia? Že je to tam, že proste jednoducho je vám tam spolu dobre? Ja si myslím, že to cítiť, že to počuť von a môžem povedať, že mala som kolegu v rádiu pred Lukášom, s ktorým to nebolo úplne ružové. Tam sme si úplne nesadli. Ale zasa treba povedať, že poslucháči to akoby necítili alebo nedávali nám takú spätnú väzbu, že my dve asi nerozumieme. Len ten pocit chodenia do práce alebo do rádia, to nie je práca, to je rádio, že je úplne iný samozrejme, keď sa tešíte a viete, že tam bude zábava a spoločne sa dohodnete na veciach, ako keď idete s takouto gučou v žalúdku a vlastne sa bojíte čokoľvek povedať, lebo vidíte na tom svojom moderátorskom kolegovi, ako prevracia oči. Čo si to zase povedala? To je hrozné, no. Takže to mi robil ten predošlý kolega. Ale tento je super. Pozdravujeme ho. No. Aj tak. Lebo presne ako hovoríte, a ja teda v našom rádiu Mária vnímam, že keď tu prídem, tak mne akoby sa ten deň rozžiaril. Čiže je to naozaj dôležité byť medzi ľuďmi. No, presne. Dobrými ľuďmi.
Začala by som tak možno, že trošičku z toho rádia. Vy ste vyštudovaná herečka. Vyštudovali ste herectvo a ste sa venovali dabingu. Prečo napokon toto moderovanie zvíťazilo? Lebo som dostala ponuku moderovať a nedostala som ponuku hrať. Ono je to s tým herectvom také, je to také komplikovanejšie. Nie je to úplne jednoduché, nefunguje to úplne tak, že dobrý, pán režisér, ja som Táňa. Nechcete ma obsadiť do nejakého filmu alebo seriálu? Musia si vás všimnúť, treba chodiť na castingy. Ja som taký typ, ja sa pomerne rýchlo vzdávam, že tak, to podľa mňa súvisí jedno s druhým, že ja si až tak úplne neverím vo veciach. A potom, keď idem na nejaký casting, ktorý mi nevíde, tak ja potom si tak hovorím, že Táňa, na čo vôbec? No a potom idem na ďalší casting s tým a na čo sem vôbec idem, lebo aj tak je to úplne zbytočné, čiže úplne neohúrim človeka, hej, keď prídem s takýmto nastavením niekam. Takže že podaril sa mi jeden casting, to som veľmi dávno hrala v takom seriáli Dedičstvo, takú mladú slečnu. To bol seriál o takom ranči a vlastne taký pán 60-ročný si ma priniesol z Chorvátska ako suvenír a ja som tam potom s ním bola. Takže takú mladú pipku blondiavú som hrala. Takže to bola taká asi najväčšia skúsenosť herecká, ktorú som pred kamerou mala, lebo to bol taký dlhšie sa točil ten seriál. No a mňa to pred tou kamerou veľmi baví. Je to skvelé. Páči sa mi to. Ale Jasné, že vlastne aj celkovo to rádio asi vás tak úplne že pohltilo, že si tam spokojená, že môžete tam, v podstate môžete aj tam, čo vám to študujú herectvom, priniesla vám niečo aj do toho moderovania? Ja myslím, že áno, že viem s tým hlasom narábať. Viem také potom aj také akože srandy robiť, že mením ten hlas a že toto ma podľa mňa ako veľmi mi to pomohlo, to herectvo v tom. A aj možno nejaké takéto kreatívne myslenie mi to dalo, to štúdium herectva. Takže ja to vnímam ako veľké pozitívum. A vlastne som začala moderovať v rádiu počas toho, ako som študovala herectvo v Topolčanoch. Čiže ja som začínala v Topolčianskom rádiu. No, tak toto rádio sa tak so mnou nejak ide. No. Áno, a čo vás teda tak najviac predsa na tom rádiu tak zo všetko najviac baví? Ste hovorili, že tí ľudia, že a tak, to je pochopiteľné. Áno, ja som chcela povedať, že tá anonymita, ale v podstate už nie je. Že kedysi to bolo také, že ste sa mohli ráno zobudiť a v čom ste sa zobudili, ste išli do toho rádia, lebo vás nikto nevidel. A v podstate si vás ľudia len nejak predstavovali na základe hlasu, že ako vyzeráte. A to si môžu predstaviť čokoľvek. Teraz už, keď sú tie sociálne siete a my im ukazujeme vlastne, ako vyzeráme, tak už si aj ja musím dávať pozor na to, ako vyzerám. Takže už ja sa musím nejako krajšie obliecť, aj možno sa namalovať. Takže toto už som stratila, tú takú anonymitu toho rádia. Ale stále sa mi páči predstava toho, že v tom štúdiu som len ja, môj kolega, alebo možno ešte nejaký jeden kolega, že sme tam len traja. A že nás aj tak počujú nás všade, kde si nás naladia. Že ja som vlastne súčasťou niekoho rána. Veľmi často si to predstavujem, ako je nejaký zhon doma v domácnosti. Mama teraz nervy má, deti behajú a tak. A ja do toho sa z rádia prihováram, že ja môžem byť súčasťou ich rána. To je strašne super. Áno, možno aj toho prebudzania, aj toho chystania, aj toho možno, že trošku takého stresujúceho niekedy rána, toho ponáhľania. No, takže toto sa mi veľmi páči, že viem byť súčasťou domácnosti, alebo ja neviem, že človek ide v aute a počuje ma, ako mu ho rozprávam. Áno, a tým, že teda vysielate ráno show, tak aj vlastne skoro vstávate. No. Veľmi skoro vstávate. Veľmi skoro. Áno, ale v podstate asi si človek na to normálne zvykne, alebo jednoducho takto život prinesie, tak... Ja mám pocit, že je to čím ďalej tým horšie. Ja som si myslela, že to bude lepšie, že presne budem na to taká navyknutá, ale fakt posledné týždne mám také, že ráno keď vstanem, tak veľmi ťažko sa mi vstáva. A neviem, čím to je. Podľa mňa tak všeobecne to bude asi tým životným štýlom, že kedysi som sa viacej hýbala, viac som behala, cvičila. Teraz už cítim na veciach, že už som sa trošku opustila, aj čo sa jedla týka, aj pohybu týka. Takže to podľa mňa také jedno s druhým. Aj chodievame neskoro spať, pretože máme dcéry, ktoré zdedili energiu po svojich rodičoch.
Takže o 8. Nie, to nehrozí. O 8 nehrozí spať. Tak u nás sa chodí tak o 10. o 11. spať. No a potom, keď mi 4:30 ráno zazvoní budík, tak mi nie je všetko jedno. Ale zase vstanete, idete a už ste v tom svojom svete, tak asi takto človek bere, že zvládol som to. Áno, veď ja sa na to vysielanie vždy teším. Tak a chodievame s kolegom z Trnavy v aute a tak väčšinou sa porozprávame, že tak si aj ponadávame, alebo si porozprávame, čo sa nám udialo deň predtým, takže sa tak naladíme na to vysielanie. Pretože to ranné vysielanie naozaj ono potrebuje, aby ste mali tú energiu, tú takú dobrú náladu. Hej, a hlavne nemôžete prvé slovo povedať do mikrofónu. Áno, že niečo sa nejak v takej, áno, že nevôli, alebo že fakt byť nahnevaný. A čo vám teda fakt pomáha, hovoríte, že sa rozprávate s kolegom, čo ešte okrem toho, že ak sa fakt necítite sama v tej nejakej pohode, alebo proste necítite, že toto je taký môj deň, pretože človek žije v tej rodine, rôzne veci sa môže udiať, tak kde nachádzate takúto pohodu? Ja vôbec priamo? netuším, že ako sa to stane, ale pre mňa, keď sa zapne toto červené svetlo, ja to teda môžem povedať poslucháčom, že keď sa začne vysielať, tak je také svetielko, svieti na zeleno a keď už ideme, že von, hej, akože nás počujete, tak začne svietiť na červeno. A ja keď vidím to červené svetlo, tak ja keby sa preplo niečo v tej hlave, že proste teraz nemôžeš byť smutná, nemôžeš teraz myslieť na niečo. Ja veľmi často, keď aj riešime niečo také závažnejšie s manželom, a také to sa stáva málo kedy, ale keď náhodou, tak ja to tak odkladám. Že viem, že teraz sa tomu nemôžem venovať, lebo teraz sa potrebujem sústrediť na to vysielanie a potrebujem, aby som bola, že veselá. A možno, že aj v tom mi pomáha to herectvo, že viem tak ako keby zahrať to, že je dobre. Aj keď vlastne dobre nie je. No. Alebo aj taká, do určitej je taká profesionalita, že človek chytí, že jednoducho teraz odlož to svoje. No, teraz si to nemôžem dovoliť. No tak, alebo keď už je fakt, že zlé, že to nás aj učili na takých rôznych školeniach, že niekedy je aj dobre priznať, že viete čo, dneska je vážne zlý deň. Ale dobre, ideme s tým, čo máme. Však nie každý je vždy úplne nadšený, ale musíme to spoločne nejako zvládnuť. Že ešte aj toto pomôže, že keď tak priznáte, že dobre, dneska mi strašne sa mi zle stávalo dneska. Ale už potom vlastne áno, už to v podstate možno, že pominie a že už sa človek aj lepšie cíti. Máte určite také mnohé zážitky asi z toho vysielania. V podstate, ak sme sa bavili, že aj odozvu od poslucháčov. Máte nejaký taký moderátorský zážitok, na ktorý fakt, že spomínate rada? On sa asi úplne nebude týkať moderovania, aj keď áno. Ja som pred 10 rokmi mala dopravnú nehodu a zrazilo ma auto. A to bolo tak, že večer som bola vonku s kamarátkou a utekala som na električku. Hlúpa som vybehla do cesty mimo prechod prechodcov, takže ma zrazilo auto. A ja som si ešte posielala SMS-ku na dopravný podnik, aby som teda nenastúpila do električky bez lístka. A odletel mi niekam telefón. A nevedeli sme ho potom nájsť, akože tak ja som ležela na zemi, ale ostatní, čo tam boli, tak hľadali ten telefón. Nenašli ho. A v mojom svete sa stratil, prosto niekam padol do kanála. Niekto hovoril, že mi ho asi ukradli, ale ja neverím tomu, že niekto ukradol telefón žene, ktorú práve zrazilo auto, takže v mojom svete padol do kanála a ja som nemala mobil a ja som nevedela dať vedieť, že neprídem na vysielanie ráno. A teraz mňa zobrala sanitka, bola som v nemocnici, ležala som na izbe, išli ma operovať, lebo som mala takú vážnu zlomeninu nohy a ja som vlastne nevedela dať vedieť, že neprídem vysielať. A teraz, že čo budeme robiť? Ja som si nevedela predstaviť, že teraz oni nebudú vedieť, čo so mnou je. Tak na žiadne telefónne číslo som si nevedela spomenúť. Na žiadne mama, otec, nikto. Jediné číslo, na ktoré som si spomenula, bolo naše vysielacie štúdio. Lebo to človek stále hovorí dokola, takže to bolo v hlave. Tak ja som im nahrala hlasovku, požičala mi sestrička mobilný telefón a ja som im nahrala hlasovku z nemocnice, že teda neprídem, lebo ma zrazilo auto a som v nemocnici. A že neviem, kedy prídem a mrzí ma to, ale že nebudem s nimi ráno vysielať.
A teraz oni si ráno našli tú hlasovku, oni si mysleli, že si robím srandu. A celé vysielanie ma čakali vlastne. Ale neprišla som. No. A to bol taký silný moment pre mňa. A potom ešte vlastne všetky tie vysielania potom, keď už som prišla z nemocnice, ja som mala zlomenú nohu aj ruku. Takže ja som nemohla chodiť o brliach a bola som na vozíčku. Mesiac. Bývala u mňa moja mama, starala sa o mňa a vozila ma do rádia. Práca v rádiu je krásna v tom, že vy vlastne nepotrebujete končatiny. Potrebujete len hlavu, aby fungovala a hlas. Takže ja som vedela vysielať. No, problém bol nasadiť si slúchadlá s jednou rukou. Hej, ale to sme potom vyšperkovali, takže to som dokázala. No. Keď človek chce. Hej, tak to boli také silné momenty pre mňa. No toto, že som strašne chcela ísť vysielať. Áno, že človek to má stále možno takú povinnosť, že čo budú bezo mňa robiť. No, že... Nemám zase pocit, že som nenahraditeľná, ale skôr taká tá zodpovednosť. Ja veľmi mám v sebe také, že musím tu byť v nejakom čase, tak musím tu byť. No. Trošku mi to narušili tie deti, lebo tie väčšinou ten čas naťahujú a ja potom často meškám, ale do rádia sa mi to ešte nestalo. Jedine, že by som zaspala, no to sa mi už stalo. Tak to sa myslím, že stane možno niekomu, aj keď ide na 8 hodinu. Myslím, že to sa môže stať. To sa dá prepáčiť. Takže takéto zážitky máte teda, to je náročný zážitok, ale našťastie teda dobre. Dobre to dopadlo. Tak áno. To je základ. Keby sme sa tak vrátili trošku úplne, že teraz až do vášho detstva, taká malá Tánička ste boli ste taká komunikatívna, vždy taká, že stredobodom pozornosti, alebo aj niekedy také tiché dievčatko? Ja si pamätám také, ako ma rodičia museli takže u nás sa hovorí slovo hamovať. Ja neviem, či to je vôbec slovenský výraz. Že choď, že tak nie, práve, že tak naopak. Áno, že nekrič toľko, nechoď tam, neotravuj tam tých ľudí. Že ja som bola taká, áno, ale že mám proste z detstva zapamätané také, že nerozprávaj toľko. Hej, aj v škôlke ja som nemala problém vystupovať. Ja som to mala rada veľmi. Čiže žiadne tiché dievčatko, naopak? Nie. No. A mám teraz, vlastne sa mi narodila malá Táňa. Akurát, že sa volá Anička. Takže mám takú svoju kópiu seba doma a je to pomerne náročné, keď narážate vlastne na tú svoju povahu. A ona vám tak ukazuje, že to zrkadlo. No. Nastaví tú pravdu. Čiže môžem prejsť k tým vašim dcerkám, že máte staršiu Aničku a mladšiu Kristinku a teda medzi deťmi máte rozdiel vekový 2. A necelé 2. Rok a 9 roky, mesiacov. Čiže to taká partička doma. Ako hovoríte. Že vás dáte deti. Čo vás tak najviac tie deti v podstate naučilo samej sebe, alebo aj teda materstvo? Čo vás tak najviac naučilo, keby ste? Ja som netušila, že dokážem byť taká nahnevaná. Toto mne otvorilo to druhé dieťa, že ešte pri tom prvom to bolo také, že občas som cítila nejaké také vyrušenie z tej takej mojej pohody, ale nebolo to také hrozné, ako keď sa narodila tá druhá a zrazu prišli dva podnety diametrálne odlišné a ja som ich nevedela vyriešiť. A zrazu som zistila, že ja som hrozne stratená v tom, že neviem, čo mám robiť a že mne hrozne vadí ten pocit, že nech urobím čokoľvek, nikdy nebudú všetci šťastní a spokojní. Že ja sa môžem aj rozkrajať, ale vždy minimálne jedna alebo dve budú prosto nešťastné a budú plakať. A toto je pre mňa hrozne ťažké doteraz vlastne. S tým bojujem. Je to pre mňa fakt taký veľmi akože náročný, ťažký pocit a ja úplne cítim, ako ma to znútra, jak ma to tak hnevá a ako ja začnem na ne byť vlastne nepríjemná. Že v tom, ako ja viem byť veselá, šťastná, aj usmiatá tak, že zrazu sa tak mením na takú, ako keby, ja to hovorím, že zlú osobu, hej, ale Ono to tak nie je, lebo vlastne tie deti malé, tak každá chce to svoje, lebo sú ešte v podstate malečké, tak jednoducho chce jedna hračku, možno druhá tú istú hračku, alebo sú také rôzne roztržky medzi nimi. No presne, bijú sa, oni sa strašne bijú. Áno, že dievčatá sa bijú. Že všetci hovorili, dobre, že máte dievčatka, neviem, Možno nejaké dievčatka sú také, ale naše nie sú.
No, tak toto, že mňa tak prekvapilo, ako sa dokážem nahnevať. Že to som si myslela, že ani nemám v sebe a som objavila, že mám. A ja niekedy viem byť tak strašne zlá, že už som aj mužovi povedala, že ja sama so sebou by som nebola. Ja som tak hrozná, hnusná, že mne samej je zo mňa zle. Že prečo vy ste ešte ale to tu? tak, možno tak človek má také, akože, také kritické No neviem, takú kritickosť, že je kriticky voči sebe, lebo určite tie dievčatá vychovávate najlepšie, ako viete. No. Čo by ste tak najviac možno prijali, aby si odniesli oni do dospelosti? Ja by som veľmi chcela, aby vedeli komunikovať svoje pocity. Aby vedeli povedať, čo chcú, ale aby to vedeli zároveň komunikovať tak akoby ľudsky. A aby neboli arogantné a nepríjemné, ale aby vedeli si povedať čo, ale zároveň, aby to bolo také akože v rámci také nejakej slušnosti. Lebo toto si myslím, že mi veľmi chýba a že to na tých deckách strašne obdivujem, že ja im niečo poviem, aby urobili a oni, že nie. A ja úplne, že wow, že ja neviem povedať nie. Že ja koľkokrát sa mi stane situácia, že by som rada to nie povedala a úplne to tak vnútri duše cítim, že nechcem toto robiť, ale tak mám pocit, že každému musím vyhovieť a výjsť v ústrety, že poviem, že no dobre, tak áno, ale vnútorne sa necítim dobre, hej, a urobím veci a nie som s nimi úplne stotožnená a tie decká to vedia. Oni povedia nie. Ale tak vieme, že deti tú úprimnosť majú takú naozaj, takú ničím nenarušenú. Čiže oni, keď asi hovoria to nie, tak to tak cítia, že teraz to nie je dobre pre mňa. A potom ja mám vlastne problém s tým, som chcela povedať, vypadla myšlienka. Že vypadla mi myšlienka. To nevadí, dostaneme sa určite k nej. Určite sa dostaneme, však vlastne rozprávame sa o dcerách, že áno. Vždy teda sú v takom veku, kedy staršia už teda vlastne končí, že už nie je škôlkarka. Áno, nájde do školy teraz. Budete mať takú zmenu. Budete mať asi takú väčšiu zmenu, ale zase to možno dobré aj pre tú mladšiu Kristinku, že sa bude aj trošku učiť od nej a no, ona sa od nej učí, ale nie úplne správne veci. Hej. Už viem, čo som chcela povedať. To, aby vedeli komunikovať tie svoje pocity. Toto, že ja s tým som narazila na to, že ja s tým mám problém. Že vlastne nás to akoby v tom detstve nikto neučil. A tak sa nejak hovorilo, že až nepláč, to je dobré. A to sa spraví a nekríč a tak. A ja vlastne neviem úplne pomenovať, čo mi je. A teraz mám to tie deti učiť, že aby vedeli sa vyjadriť, že čo cítia a vlastne im to neviem povedať, že čo cítia. Takže toto by som veľmi chcela a na tomto ja veľmi pracujem. Teraz aj ja chodím aj na terapie, musím sa teda priznať, lebo mňa to, mňa tak prekvapilo to, ako sa dokážem nahnevať, že som to začala riešiť. A tak toto riešime aj s tou psychologičkou svojou, že rozprávať o tých pocitoch a vedieť ich nejako pomenovať, že čo mi teraz je. Teraz už cítim, že sa začínam hnevať. A ja to normálne tým dievčatám hovorím, babi, dobre, doteraz fajn, ale už teraz začínam cítiť, že sa naozaj hnevám. A už keď viete, čo sa stane, keď to prejde cez tú hranicu, že to bude zle. No, tak to čiže sa teraz je dobre učím. hovoriť vlastne teda o tých svojich pocitoch, možno aj o tých slabostiach. Určite, no jasné, to áno. Nahrávame taký podcast s manželom a v ňom hovoríme veľmi často veľa takých asi nie úplne dobre sa počúvajúcich vecí a že priznávame tam, že aké to rodičovstvo vie byť ťažké a ako aj medzi nami vznikajú rôzne takoby iné názory na to, ako riešiť situácie, že ja sa strašne chcem rozprávať, ale vlastne vidím, že to neúčinkuje. Manžel by bol možno ráznejší vo veciach. Že aj toto sú všetko také témy, ktoré vlastne rozoberáme v tom podcaste. No a ja veľakrát sa mi už stalo, že som sa tam aj rozplakala. Tak, Čiže človek je normálne taký, autentickosť to asi aj vyjadruje. Sú na to také rôzne názory, že keď to budú dievčatá počúvať, keď budú v puberte, ako na to budú reagovať, že tak sme o nich rozprávali. No ja dúfam, že si z toho odnesú presne toto, že nech sa neboja o tých svojich pocitoch rozprávať. A nech sa neboja ich prežívať a hlavne, aby sa ich naučili pomenovať.
Vlastne ten podcast váš otvára teda náročné témy, ako sa rozprávame. A podľa vás, aká triezvosť chýba dnešným rodičom, dnešným mamám pri výchove? Aha. Lebo sa volá triezva mama. Áno, tak úplne sme to tak pekne pomenovali. Ja si myslím, že trošku nechať tie deti tak. Toto ináč hrozne znie, ja viem, ale ja to dovysvetľujem. Že nezasahovať hneď. Veľa vidím takých rodičov na napríklad ihriskách, že a vodičku, a nechceš niečo piť, a nechceš jesť, a pozor dávaj, a vlastne chodia stále za nimi a tak ako keby ich nenechávajú, že ja tie svoje dcery, že chodte, a ja riešim, až keď už ozaj je zle, že už keď sa bijú, tak zasahujeme. Ale inak ich nechávame tak ako keby žiť si ten svoj detský život. Že však robte si, dobre. A doma tiež veľakrát to oľutujem, že však taká vie byť rozhádzaná tá izbička, ale keď ich počujem, ako sa hrajú, ako si vymýšľajú tie príbehy, ako si vyťahujú tie hračky a hrajú sa s nimi, tak dobre, nechám vás tak, že nejak to upracujeme potom. Áno, že oni vedia, že vlastne z tej hry, ale asi by nebolo správne z tej hry ich nejako vyrušovať. Nie, to sa snažím, aby som ani očný kontakt s nimi nenaviazala, lebo hneď by chceli z niečo odo mňa. Takže ich nechať, áno, možno tak trošku nechať tie deti tak. To by ďakujeme. Čiže vlastne dotýka si sa mnohých tém a podľa takých svojich aj tých skúseností, samozrejme tým, že teda mama ste, viete priamo sa dotknúť a povedať, ako to cítite vy. A je zaujímavý ten podcast v tom, že vlastne tam je aj ten manžel so mnou, že sa spolu o tom rozprávame a my to tak voláme, že to je taká naša rodičovská terapia, že veľmi často si tam povieme veci, ktoré si ani doma nepovieme. A že zapnú sa tie mikrofóny a my vlastne začneme riešiť niečo a si hovorím, že wow, že on vôbec rozmýšľal nad tým, že to ma prekvapilo, že doma o tom nehovorí a zrazu áno. Takže je to určite takto. Veľa ľudí mi píše, že je vďačných za to, že o tom hovoríme nahlas. Že sa netvárime, že proste všetko je super rúžové, krásne, ale že prichádzajú aj také situácie a obdobia, keď to nie je úplne rúžové. Tak je to dôležité, aby vlastne ľudia aj videli, že možno, že v nich tá situácia je podobná, že nie sú sami. Áno, toto mi veľa žien píše, že u nás to je presne takto. Že ja som myslela, že som nejaká čudná, že som nejaká divná, že tiež mi to vadí, alebo že kričím a tak. A že deje sa to. Deje sa to, len nie všetci o tom hovoria. Áno, tak ale treba o veciach hovoriť. Potom sa môžu aj tie veci možno meniť. Počúvate reláciu Sila ženy a matky, kde je mojím dnešným hosťom Táňa Sekej, moderátorka rannej show v rádiu Melody. Rozprávali sme sa o rôznych situáciách v rádiách, ktoré môže nastať. Táňa je mamou 2 detičiek, 2 dcer. Tak spýtam sa teraz, možno je trošku teda taká, aby sme nehovorili, že staršia a mladšia dcera, že ktorá rovnako sú dôležité, ale mladšia dcera Kristinka hrá v seriáli Dunaj malú Elizu. A taká otázka mi nejako tak napadlo, že ako vy, ako mama vnímate to je účinkovanie? Pretože predsa má 3 rôčky. No, už má 4. Už 4, áno, tak. Ale začala, keď mala 3, takže ona už rok vlastne natáča. No, ja musím sa priznať, veľmi kritická mama, nakoľko mám vyštudované to herectvo. Takže ja k nej pristupujem asi možno aj nie úplne príjemne, alebo z pohľadu okolia. Takto vždy ju chvália. Všetci vždy povedia, krásne Kristinka. A ja jej poviem, Kiki dnes, vieš čo, viem, že by si to vedela aj lepšie, Kristinka. Ale dneska si sa na to nesústredila. Dnes som videla, že si to, takže ja jej poviem takto. Možno to, neviem, či to je správne. Ale tak úprimne možno, že ale tak úprimne, akože nechcem ju klamať, ja nebudem jej hovoriť, že to bolo dobré, keď viem, že by to mohlo byť lepšie. A ona, mám taký pocit, že teraz začala tak akoby čudne rozprávať, tak zvláštne artikulovať. Akože, že predtým rozprávala tak normálne a bola také zlaté dieťa, hej, také. A teraz ona tak začala, maminka. Úplne tak, že akoby trošku, že má... Že prehráva, ale že začala byť taká akoby afektovaná. A toto je stále, musím pripomínať teraz na tom natáčaní, že Kristinka, normálne rozprávaj pekne, normálne, sústreď sa a hlavne, áno, teraz
natáča teraz nové časti a má tam nových kamarátov. Nemôžem povedať, lebo by som prezradila dej, ale a oni spolu, to je hrozné. Že ona, kým bola sama s tými dospelákmi, tak bola taká ako upokojená a počúvala a poslúchala. A teraz vlastne ako má k dispozícii tie ostatné deti pri sebe, tak je zrazu taká také zase medzi svojimi a zase je možno taká veselejšia. Aj vy teda ako herečka ste účinkovali v tomto dobovom seriále z obdobia druhej svetovej vojny. Ako ste vy sama svoju postavu prežívala? Ja som bola Židovka Weinbergová a robila som si srandu z toho, že konečne ten môj krivý nos, lebo ja mám taký zvláštny nos, no treba to povedať, že keď sa dám z boku, tak je taký iný, hej, a hovorím si, že to konečne postava pre mňa, že a aj vlastne v reálnom živote sa veľmi nemalujem, že nie som ja veľmi taký ten typ takej tej typicky krásnej, vymalovanej, vypeknenej ženy, že ja som skôr taká povedzme prirodzená. Športový typ. Tak krásne, to je krásne. Áno, tak som taký športový typ. Takže mi to tak aj celkom sedelo, že ani ma nelíčili vlastne, len mi nabrčkaveli vlasy a išla som hrať. Áno. Musím povedať, že je teda, že možno až trošku, Boris je taká jednoducho aj v tej maskerni možno tak inak ste asi pôsobili, že spoznali vás ľudia úplne, že bežne? Oni dokonca som bola veľmi prekvapená, že Janko Koleník mi povedal, že on sleduje tie naše videá tanečné. A to som sa cítila hrozne, že ako Jankovi môže pripadať toto naše tancovanie, keď on je taký dokonalý tanečník, že veď on sa na nás musí zabávať. A hovoril, že... A tak vidí to zase tak z tej inej strany. Tam nejde o to úplne, že profesionále, to tam ide asi o to niečo iné, že tým ľuďom naozaj nech majú dobrú náladu, nikto nepozerá, že sa človek asi zmýlil alebo tak. Čiže bola to pre vás taká možno taká zaujímavá skúsenosť? Jasné, samozrejme. Ja som seriál Dunaj nesledovala vôbec, ale máme vlastne kamarátku, ktorá robí produkciu na tomto Dunaji. A ona dávala, že hľadajú nové postavy do seriálu a že bude casting trojdňový. Tak ja som sa prihlásila na ten casting, ale prihlásila som vlastne moju staršiu dceru Aničku. Pretože Anička je taká, jej poviete básničku a ona vám ju zopakuje. A miluje vystupovať. Ona na pódiu sa postaví a ona prosto spieva do mikrofónu alebo len tak, keď sme na námestí a vidí nejaké pódium, tak ona sa postaví a proste robí predstavenie. Takže si hovorím, Anička je proste ideálna. No a bola som s ňou na tom castingu a kamarátka hovorí, že však veď keď už si tu Táni, tak si natočím aj teba, nie? Veď ty si študovala herectvo, tak však tuto si sadni a niečo nám povedz. No a možno tým, že som na to nebola pripravená, že som sa dopredu nestresovala a vlastne som za tým nič nevidela, tak som som tak prirodzene odpovedala. No a potom mi hovorí, že vlastne budú hľadať pokračovateľku Elizy, lebo my sme boli vlastne na castingu v čase, keď sa ako keby v tom seriáli skákalo v čase. Takže potrebovali dieťatko, ktoré by sa podobalo na tú predošlú herečku, ale už je staršie. A že by sa im hodila Kristina naša, lebo ju poznali zo sociálnych sietí vizuálne. Tak sme na ďalší deň prišli aj s Kristínou, natočili si videovizitku s Kristínou. No a potom nám telefonovali z Dunaja, že teda by som sa im ja hodila do tej pani Weinbergovej, do takej Židovky. Som bola asi v nejakých 4-5 častiach som sa objavila. A potom, že teda Kristínka bude Eliza. No a zahrala si aj Anička. Áno, napokon, že si všetci, jednu takú komparznú postavu si zahrala aj Anička. No. Takže áno, nie, že aby nebolo ľúto, ale v podstate, že aj ona sa určite cítila pri tom dobre. Je to také, že trošku som sa bála toho, že ako to bude brať, že či nebude jej závidieť. Možno žiariť, alebo áno, že je na ňu priamená pozornosť. Ale mám taký z nej pocit, že sa z nej teší, že aj keď to sledujeme doma, že pozeráme a že Kika, ideš ty si tam. Že jej dopraje. Vyzerá to tak, no, zatiaľ to tak vyzerá. To je. Ešte možno zostaneme pri tých vašich deťoch aj teda v podstate nehovorím, že samozrejme pri tej výchove. Sú aj teda tie deti nejak
uplatníte, že okrem toho si hovorili, že aby boli nejaké, možno, že vedeli povedať aj to nie, že je teda nejaké také, že hodnoty, alebo ako to máte v tomto smere, možno aj teda ste veriaca, Áno, sa spýtam, A samozrejme, žena. tak u nás v rodine, ja keď som bola malá, tak sa samozrejme chodilo do kostola, aj sme boli akože vedení k viere. A ja som aj pokrstená, aj mám vlastne príjmanie. No a potom prišlo to obdobie puberty, vzdoru a vlastne sme sa tak voči všetkému, čo sa dovtedy robilo, sme sa tak ako vyhradili, hej. Takže na birmovku som už nešla, som si dupla, že nepôjdem. A chvíľku som teda bola tak, že tak nechcem úplne povedať neveriaca, ale nevenovala som tomu pozornosť. No a potom som vlastne spoznala môjho manžela, ktorý je veriaci, pochádza z veriacej rodiny. Manžel má detka, ktorý vlastne hrá na orgáne v kostole doteraz. A my sme vlastne mali spolu svadbu s manželom v Trnavskom kostole, kde nás sobášil pán Oroš. Takže, no a pán Oroš vlastne pochádza z rodiny manželovej. No, takže tam tá viera sa tak ku nám vrátila. A s dcérami sa snažíme chodiť do kostola, ale musím teda povedať, že je to s nimi náročné. Tak majú ešte ten vek, že úplne tam nevedia môžu vydržať a dokonca ani na tých detských omšiach nevedia úplne vydržať. Ani tie časti, kedy treba trošku popočúvať, tak oni, ako vidím, že to je pre ne ešte veľmi náročné. A hlavne teda pre tých ostatných veriacich, ktorí prišli do kostola, je náročné byť tam s našimi deťmi. Ale zavše dávame taký pokus s manželom, že v nedeľu si povieme, dnes je ten deň, poďme to skúsiť a vydržíme, ja neviem, pol hodinu, alebo keď tak aspoň, že pred kostolom stojíme a babi sa tam tak ako tmolia. Áno, však pri tých deťoch je to tak, že vlastne rodičia sú tam, ale tie deti sa aj vlastne učíme tie deti, že je to úplne prirodzené potom neskôr, lebo naozaj čakať od 4-ročného dieťaťa, že bude úplne tichučko stať, tak... Ako sú tam také, musím priznať. Áno, niektoré áno, niektoré nie. Naše také nie sú. A dokonca tá staršia dceranička, ona teraz nastupuje na školu Angely Meriči. Takže na základnú školu v Trnave, cirkevnú. Takže sa aj tam, že bude úplne, že teda aj prirodzená je tá modlitba, aj teda, že všetko. Áno. A máme takú zábavnú príhodu, že my sme ich vlastne krstili, až keď boli také trošičku staršie, lebo mne sa Anička narodila cez COVID. A my sme chceli vlastne, aby tie krstiny boli pekné, aby tam mohla ísť celá rodina, aby sme sa nemuseli nejako obmedzovať. Tak sme tak počkali. Potom som zistila, že som znova tehotná. No tak si hovorím, tak už to urobíme pri jednom. Tak už budeme krstiť obe naraz. No a vtedy mala Anka už cez 2 roky. A pán farár hovorí, že krstím ťa menom Anna. A ona na to zakričala na celý kostol. Ja som Elza! Lebo vtedy bežala rozprávka Anna Elza, ľadové kráľovstvo. Tak to je taká úsmevná. Tak ho teda upozornila, že ona je Elza. A potom si tak hovorím, lebo ja som tak stále mužovi vravala, že prečo sa vlastne krstia tie deti také maličké, vieš, že keď sú ešte také maličké, tak už viem. Vy do toho nekecali potom. No. Takže s deťmi zažívate naozaj rôzne situácie, humorné situácie. Tým, že sama máte rada pohyb, máte rada chôdzu, beh, viem, že ste prešli až 145 kilometrov. Veľké číslo. Pri tom športe vlastne vždy ste mali rada takto šport, alebo možno, že až teraz? Je to také zvláštne, že keď si spomeniem na detstvo, pamätám si, že sme s otcom chodievali do lesa na hryby a pamätám si, že som to mala rada. A potom som to tak nejak upustila od toho a opäť som začala behávať, keď som prišla do Bratislavy a vtedy som akože začala behávať a behávať do lesa. Že pre mňa tá kombinácia, že beh v lese je úplne, to je najkrajšie, čo môže byť. To milujem. Tých 145 kilometrov, čo ste spomínali, tak to bol vlastne Štefánik trail, ktorý som prebehla. A zaujímavosť je, že to bolo 3 roky po nehode, čo ma zrazilo auto. A vlastne ja som mala dvojnásobnú zlomeninu píšťaly. A doteraz tam mám vlastne klín v tej píšťale. A lekár, ktorý ma operoval, tak hovoril mňa ako takú, akože toto sa dá, hej? Že
keď sa vám niečo stane, tak to ešte neznamená koniec, že len sa musíte zakusnúť, áno, a pôjde to. Takže ja som si povedala, že no tak toto nie. Viete prečo? Lebo keď som ležala v nemocnici, tak mi kamarátka ma bola doma zbaliť, zbalila mi veci a priniesla mi ich. A priniesla mi aj tenisky. A doktorka, taká sestrička, čo tam bola, ona, že toto na čo ste priniesli? To už nebude potrebovať. A ja úplne som tak, že no ja ti dám, že nebudem potrebovať. Hej, no a potom, že či by mohli zavolať pána doktora, lebo to bol môj kamarát bežec, že ona, že čo? A čo, vy ho poznáte? A ja, že áno, my spolu beháme. A ona, no tak to už asi nebudete. No a toto boli také presné slova, že no tak akože to určite. Tak 3 roky na to som potom ako trénovala veľmi silno celý rok a vlastne som prešla Štefánik trail. No. Čo je naozaj, že... Z Mohyly pod Bradlom do Bratislavy. Do Bratislavy. Však to je ďaleko aj autom. Áno. Tam si človek musí aj hudbu púšťať, aby mu nebolo dlho. Čiže máte rada naozaj teda ten pohyb. A ty máš, že teda to hudbou žijete v práci. Rada si zatancujete takže mimo, alebo púšťate si v podstate nejaké skladby, keď prídete z toho rádia doma, alebo uprednostňujete ticho? No toto je také možno zaujímavé, že ja úplne hudbu doma nepočúvam. Mám rada ticho. Keď tak si púšťam hovorené slovo, ja mám rada podcasty. A keď hudbu, a toto bude možno zaujímavé, ale ja zbožňujem takú elektronickú hudbu, že house, techno, no nazvime to búchalice, hej, že proste keď to trieska, tak mne sa to páči. A je jeden taký portugalský kňaz DJ, normálne hrá takú veľmi krásnu hudbu, pre mňa krásnu. A neviem úplne, že či house, techno, vocal house, tak neviem to úplne presne zaradiť, že čo hrá, ale on naozaj je kňaz, má pekne v tom čiernom, tu má ten biely límeček, usmieva sa celý čas, ako hrá. Nádherne. On je úplne, že to je radosť na neho pozerať. Volá sa, že Padre Guilherme. Neviem, ako sa to presne Guilherme, tak sa píše. A on je dokonalý a zbožňujem vlastne sledovať jeho, ako hrá. A doma si ho napríklad púšťam, že si púšťam jeho DJ-ský set a popri tom upratujem. Keď bol v Košiciach minulý rok, v novembri, tak sme tam samozrejme s manželom boli na jeho koncerte. A teraz sme boli v Ostrave na festivale Beats for Love. To je tiež taký akože houseovo-technový, drum and bassový, neviem aký festival elektronickej hudby, kde hral Padre a vlastne kvôli nemu sme tam šli. No a my tohto DJ-a tak nejak prenasledujeme. A keď dohral, tak sme pozerali, kde hrá najbližšie. A toto je tiež ináč taká zaujímavá vec. Môj manžel bude mať teraz 33 rokov. Takže Kristove roky. A oslavuje narodeniny 29. novembra. A my s manželom máme veľmi radi Madrid. Boli sme tam na výlete dávnejšie a tak nám prirastol k srdcu. A okrem toho môj manžel miluje Real Madrid ako futbalový tím. No a tak teraz to vám dám celé dokopy. DJ Padre Guilherme hrá v Madride 28. čiže z 28. na 29. novembra a 29. novembra hrá Real Madrid v Madride v tom svojom Čiže ste si to objednali. Takže sme hneď kúpili vlastne výlet na tieto dátumy a vlastne pôjdeme zase za Padrem. No. A to je také, ja to neviem ani opísať, že čo ja cítim, keď počujem takú hudbu a že je to nahlas, hučí to a okolo tie lasery sú a no ja strašne sa z toho teším. Ale človek tie pocity sa nedá ani možno vysvetliť, že prečo niekto má rád to, prečo niekto to možno zažije, keď pozerá, neviem, Lučnicu, alebo poviem príklad, že tak to je, že vlastne sme slobodní a každý sa dokáže pri možno nejakom inom žánre jednoducho cítiť. Niekto by možno povedal, že potrebujem na relax len ležať na pláži a pozerať a počúvať more a tak. Ja som taký typ, že ja moc neobležím a neobsedím, že ja potrebujem niečo. Možno hodinku si položím a ja už potom pozerám, kde je aká pamiatka, že čo by som si mohla ísť pozrieť.
No a preto ja mám tú hudbu a ten tanec a že keď môžem vlastne tancovať a takto sa zabávať, tak pre mňa to je úplný relax. Že toto mňa dokáže takže zresetovať. Čiže najlepšie dokážete zrelaxovať. Áno, keď sa hýbem. Dá sa povedať, áno, že pri Keď tancujem hudbe. a hrá mi nejaký môj obľúbený DJ. Moja relácia má názov Sila ženy a matky. V čom osobne vnímate vy svoju silu? Toto je veľmi ťažká pre mňa otázka, pretože ja, ako som, ak nás počúvate od začiatku, povedala, že som taká veľmi neistá vo veciach a veľmi si neverím. A to sa vlastne odráža aj v tom pre mňa rodičovstve, materstve, že mám taký pocit, ako by som ja vôbec nemala nejakú silu. Že mňa veľmi často trápi taký pocit, že toto som urobila zase zlé, toto nie je dobré. Že stále mám taký pocit, ako by som nebola dosť. Neviem prečo, akože v čom to tkvie, odkiaľ sa to berie. Ale toto ma tak trápi. A ja pritom viem, že my ženy sme extrémne silné. Však čo my všetko dokážeme mať v hlave, na čo všetko dokážeme myslieť. Že poznáme tie deti, že len pozrieme na ne a vieme, čo sa deje. A aj tak si hovorím, že ale no ešte som to mohla lepšie. No aj tak som jej nezabalila to pyžamko do škôlky, zabudla som na to zase. No toto sa mi deje napríklad veľmi často. Ale to je v poriadku, no ja to ste úprimná, každé tie pocity máme svoje. Keď som napríklad na tom ihrisku a vidím, ako niektoré maminky vytiahnu všetky tie také, že sírčeky nakrájané na hviezdičky a tak, jablčko pokrájané, ešte vykvoskované. A za mnou dobehne Anička, že mami, my čo máme? A Anička, nič, ak ja som ani nevedela, že pôjdeme na ihrisko. A ešte na ihrisku. No, že som nič nezobrala. Nemám. No, tak potom sa tak cítim čudne, že čo som to ja sama, môže ja takto nenosím tie veci. Myslím, že v tom sa nemeria. Áno, však ja viem, že nie, ale hovorím, že veľmi ja som taká pochybovačná voči sebe. Všeobecne aj čo sa týka rodičovstva, aj profesne, že všetko si tak spochybňujem, že či ozaj je to dosť dobré. No, tak to má tak... Tak možno teraz položím tiež takú otázku, ale tu dávam na záver každému hostovi. Život plynie ako rieka, má svoje korito a hrádzu, ktorá jej bráni sa vyliať. Čo vo vašom živote je práve to, čo vytvára takúto pomyselnú hrádzu, aby ste zvládali aj náročné situácie? Ja mám obrovské šťastie vo svojom živote, že som stretla môjho manžela. Je naozaj, si to uvedomujem, pretože vidím vo svojom okolí vzťahy. Aj vlastne nebol môj manžel môj prvý vzťah, takže mám aj ja za sebou nejaké. A ja to vidím, že čo všetko do života mi doniesol tento človek. Že to naozaj, že ktokoľvek iný by pri mne bol, to by bola katastrofa. Že by som to určite nezvládla. Že možno som na seba taká prísna, ale že sa vnímam ako takú, že som až tak príliš energická, príliš chcem robiť veci a on to tak vie pekne vnímať, on ma tak vie pekne uzemniť, nasmerovať, že čo, nie je na mňa nepríjemný, veľakrát by mohol. Že naozaj, ja už keď sa nahnevám, tak ja som fakt zlá. A on by tiež mohol byť, že on by mi to kľudne mohol akože vrácať, lenže to by sme sa nikam nedostali, že? Keby sme obaja boli na seba zlí, aby sme si vykrikovali veci. Čiže ja mám pri sebe absolútne dokonalého partnera, ktorý ma tak drží, hej, presne, aby som sa nevyliala z toho koryta. Tak ako ste to povedali. No, takže som naozaj veľmi, veľmi som za neho vďačná. A to neviem, či počúva. Práve si myslím, že keď si to vypočuje, tak určite ho to poteší. Ale že nehovorím to preto, že počúva. Že to tak jednoducho cítite. Áno. Je to tak. On je samozrejme. Tak je to otec detí a je úžasne empatický a je veľmi cieľavedomý. On má vlastne všetko to, čo ja by som strašne chcela mať. Že je to taký ten človek, ktorého tak obdivujete, že wow, ako to... A on tiež vie povedať nie. A ja tiež koľkokrát si hovorím, že wow,
že to je super, že tebe je jedno, že tých ľudí možno ako teraz sa na teba možno trošku aj nahnevajú a tak. A Janko, že tak ale to je ich problém, že sa hnevajú. Že to ja nemôžem riešiť to, že niekto sa hnevá. Že to si musí ten niekto vlastne v sebe vysporiadať, že sa hnevá. Že to nie je moja... No a to takýto nadhľad ja by som v živote strašne chcela mať. A to si zoberte, že on je odo mňa o 5 rokov mladší. No. Áno, že, ale to vôbec asi nie je také rozhodujúce Nie v tom je len, vzťahu. ja som vždy mala partnerov, ktorí boli starší. A že vždy som to tak vnímala, že však chlap by asi mal byť starší, lebo veď aj oni tak aj neskôr dozrievajú. Hej, však vidíte, tí dievčatá 14-ročné už vyzerajú na 30 a niektorí tí chlapci 18-roční vyzerajú stále na 13. Žila som v takej predstave toho, že ten partner musí byť starší a vlastne aj všetci tí moji partneri predošli boli starší, až na jedného. A Janko je vlastne o 5 rokov mladší, ale už od prvého momentu, ako sme sa spolu začali rozprávať, som si hovorila, že wow, že to je niečo neuveriteľné, ako tento človek dokáže načítať, čo ja potrebujem. Niekto by možno povedal, že je to manipulátor. Že on si ma tak akože ukladá, kam potrebuje, ale mne to nevadí. Lebo ja to potrebujem. Potrebujem, aby mi niekto ukázal, že ako a čo. A keď popri tom si môžem ja robiť tie svoje veci, akože si môžeme ísť zatancovať niekam a on ide so mnou, tak to je úplne ideálne. Takže náš čas sa už, myslím, že úplne, že je v tom závere. Každá z nás síce vysielame z iného rádia, ale obe veríme v silu slova, ktoré dokáže povzbudiť, dodať nádej, aj zlepšiť náladu. Pre vám, milí poslucháči, aby ste si z dnešného rozhovoru s mojím hosťom Táňou Sekej odniesli práve kúsok radosti, ktorá znie v éteri, ale najmä v našich životov. Táni, ďakujem za náš rozhovor. Ja ďakujem. Ja verím, že som nebola príliš akože smutná, lebo hovoríme o tej radosti. Nie, myslím, že si poslucháči z toho určite zoberie to svoje. Od mikrofónu sa s vami lúči Ľuba Struková a prajem vám ešte krásny čas pri počúvaní Rádia Mária.